Hello, hello. Ja som slúbil, že natočím nejaké videjka len tak z hry, aby ste mali tí, čo kúkate YouTube, nejakú tú predstavu o tom, čo robíme, keď nestreamujeme. Alebo ako sa hrajkáme a čo robíme, takže budem sa snažiť dávať také nejaké podaranejšie hry so všetkým možným, čo sme v ten deň hrali alebo nehrali. Toto bude konkrétne hra s Aliaškou. Aliaška vo verzii Black, preto je tam Aliaška B. To znamená krásna, nádherná, čierna kamufláž. So mnou bol Vojdo na Fletcherovi a jeden neznámy pán v Žambartovi. Takže celkom slušný matchmaking, akože sú tam same deviny. Takže nikto nemôže povedať, že by sa niečo nedialo alebo dialo. Nejak navyše, alebo že sme top tier. Ten úvod tej hry je taký akože celkom zaujímavý, pretože Aliaška, veľa ľudí sa ma vždy pýta, čo by som odporúčal za Free XP. A ja fakt väčšinou hovorím, že mne tá Aliaška ako samotná loď je pre mňa dobrá, pretože má veľmi silné diela, viac ako 300 mm kanóny. Má to slušný reload, nie je to úplne najväčší tanker na svete. Sice má tie nádherné HPčka, to znamená 60 000 na krížnik je fakt hodne, ale nemáte také pevné plátovanie na tie lodi ani nič podobné, takže stále ste len krížniček a dobrocejdu, vás to fakt zabolí. Ale fakt treba ťažiť z tých diel, treba ťažiť z toho, čo tá loď dokáže, čo tá loď nedokáže. Ten reload je kompenzovaný fakt tým, že máte silné diela, je tam dokonca je tam veľmi veľká šanca, že pokiaľ prebijete hečka, tak DDčkám dokážete fakt ubližovať za neuveriteľné bomby, keď ich trafíte. Ono je to dobré, v podstate vždy si nájsť s tou loďou, s ktorou hráte takúto výhodnú pozíciu v tej danej hre. Vždy je dobré loď, ktorú hráte, poznať. To znamená vedieť jej silné a slabé stránky a vedieť sa podľa toho v tej hre zariadiť, vtedy to má akože zmysel, vtedy to funguje. A vtedy sa aj vám osobne bude s tou loďou hrať dobre. Hej. To znamená, viem, že Aliaška má proste silné delá, viem, že mám veľmi silné APčka, viem, že hrám v divízii, takže Vojdo mi to ide spotnúť dopredu, čo tam niečo nájde. Vojdo samozrejme podľa RPFka klika pipa, kde asi čo bude. A tým pádom ja sa ho snažím nejakým spôsobom pokryť. Samozrejme prvé, čo uvidíš Azumu, tak to je proste strašne super, pretože chceš do tej Azumy dať rovno APčka, dobrocajdu. A rovno vám hovorím, že táto Azuma hrala dobre. Takže hrala dobre, znamená, že nejde full speed dopredu. Skúsim hovoriť menej v tých anglických termínoch. Nešla dopredu plnou rýchlosťou a menila smer, tým pádom v podstate ju triafať úplne do čistého broadsideu nebolo úplne najľahšie. Dával si na to vážne pozor. Ja som, keďže som prvý výstrel dostal od neho za 8000, tak som si povedal, že počkám s tým druhým tak, aby som sa približoval už k tej skale. Aby v prípade, že vystrelia na bie, to trafilo skalu a nie mňa. Hej, teraz je to presne vidno, že zachádzam za skalu a vedľa mňa akurát bola lodička. A teraz pozri sa, čo sa stane jeho nábojom. Granátom rovno napalí do skaly. Takže on ma sice mal zameraného aj na dobrú vzdialenosť, ale ja som sa stihol skryť. Toto bol tactical beaching a tactical zastavenie. Inak je to celkom fajn, keď niekedy dokážeš využiť ten ostrov. Aby si nemusel spomalovať na minimum. Ja som to potreboval zostať, lebo som nevedel. Ako dopadne Izumo, pretože tým, že ja som bol spotnutý po vystrele a Izumo si mohlo povedať, že OK, tam je broce Daliaška, je to krížnik, takže dám mu bombu, takže bolo výhodnejšie proste mierne zastaviť. Samozrejme Vojdo na ňo posielal torpeda, ja som si povedal Izumo broce, tak to akože musíš proste využiť aj nejaký pekný výstrel APčkovi. A teraz sa pozri, toto bol výstrel za viac ako 8000, hej. Do Izuma 8000 proste, to je aké by si do ňo strelal z bitevky. Toto sú práve tie výhody tej Aliašky, tie delá fakt robia svoje. A tie granáty lietajú vážne krásne. Toto bolo 6000, to bolo 4500, to je 6000 ďalší výstrel. Pokiaľ máš možnosť strieľať APčka do niečoho a nič tam neohrozuje, tak samozrejme tá lodička ťa odmení. Toto bolo úplne jasne vidno, 10 700
Preto hovorím, keď sa ma niekto vždy pýta, čo mám kúpiť z Afrička, ako pre mňa rozdiel medzi Azum a Aliaškou je obrovský a ja som osobne radšej teda za Aliašku. A ono je to celkom fajn vidno, jak čo to robí. Toto už bolo bohužiaľ hore do nadstavieb, ktoré už má saturované mierne, pretože tam podostala strašné bomby. To je zasa taká tá mechanika hry, že každá tá časť lode má nejaké HPčka, ako náhle mu tie HPčka z toho vymlatíš, tak už mu tam dávaš samozrejme už len nejaké to percento z tých základných HPček a toto bol doklep za 5000. Takže ako prvá loď mŕtva, Izumo chciplo Vojdo chudák nahnevaný, že torpeda nič. Na akurát sa pozeráme na minimapu, ja vám to skúsim zväčšiť, aby ste videli. Na druhej strane nám bohužiaľ preleteli doslova ako keby tú druhú stranu, pretože tam je len Buffalo, ktoré je za ostrovom. A je tam Riga, ktorá uteká, Seus, ktorý uteká. Takže ja som v tejto chvíli vedel, že strelať nebudem, pretože ako hovorím, je to krížnik stále. Nemôžete proste strelať, pokiaľ ste na otvorenom mori a nemáte sa kde ako reálne skovať, tak proste strieľať len tak sa úplne nevypláca s tým krížnikom. Lepšie si fakt počkať na pozíciu, kde budete mať lepšiu šancu. Vojdo našiel Frislanda, ja som prepol hečka. Snažím sa tam toho Frislanda trafiť. Takže to by tam malo za niečo zapadnúť do toho Frislanda, hej, 4900, 4 granáty. Ono je to v podstate vidno, ako náhle pohovorím, tá Aliaška má tak silné kanóny, že proste tam je to úplne evidentné. Toto už bohužiaľ, nakoľko som vystrelil na Frislanda, zase viem, že do boku mám Georgie buky a keby tá Georgia sa fakt na mňa nahnevala, teraz práve tam niekoho zabil, keby bola na mňa fakt nahnevaná, nasrná a rovno ma tam trafi. Dobroca jedu, myslím, že ma to hodne bolilo. Tým, že som mal stále nabité hečka, tak to bola taká lepšia voľba na toho Azumu tentokrát, pretože pokiaľ nejde úplne broadsideom, tak tá Azuma by som musel trafiť hodne, hodne dobré, aby som ho zabil tými APčkami. Takže tentokrát to na ňu lieta hečkami a teraz sa zrovna pozeráme na druhú stranu, že tamto začínajú fakt akože už sa blížia k našemu kepu, k tomu baseu. A tým pádom ja som vystrelil. Viem, aký mám spot. To znamená tam, ja si to úplne presne nepamätám, už je 13 km, vidíš, teraz som prestal strieľať. Toto je presne tá mechanika, 20 sekúnd počkáš po výstrele, aby som prestal strieľať, že sa chcem otočiť, aby ma nikto nevidel, hlavne nie je tá Georgia s tou Azumou, pretože Azum má 310, ja mám 305 a nechcem, aby ma trafili do broadsideu, takže počkal som si, aby som bol odspotený, po odspotení urobím normálne otočku, nikto ma nevidí, že robím otočku. Tak aby som v podstate fakt nedostal nič do boku lode, to znamená do citadely. Vidíte podľa skoro, že prehrávame aj na lode. A teraz sa budeme vrácať všetci naspäť, aby sme vedeli reálne pokryť to, čo na nás idú útočiť z tej opačnej strany enemáci. Leon, to boli prednedela, to bolo za málo. A teraz mi to zadné dielo ešte prešlo, tie predné už sú za ostrovom, ono to je z tohto pohľadu veľmi vidno, ale z toho zadného diela tomu Leonovi pokazujem, máme tam padla citadelka za 9700, takže to je ako bomba. Toto po mne letelo z Azumi, teraz mám problém, že do broadsideu mám Alsas, ktorá sa tam objavila, preto mi tam nabehlo, že som naspotil loď, čož není úplne ideálne pre mňa, pretože také by bola ma trafila, tak zasa opakujem, ste strašne meky. Pointa bola teraz sa vrátiť, viem, že tam idú dve Aliašky, ktoré dokonca pred nimi, vám rovno hovorím vopred, že ešte pred nimi pušoval Mogador a priamo letel do kepu, tu sa to snažia, všetci sa vraceli naspäť a snažili sa obraniť základňu, pretože tento mod, kde samozrejme hráte, toto je tá štandardka, kde hráte v podstate na len base cap, v preklade len na tú jednu základňu, ako náhle vám niekto kepne základňu, tak automaticky vyhrala úplne jedno, koľko má lodí a podobne. Tak samozrejme sa chcete vrátiť v tomto momente na tú základňu a brániť to, pretože to nemá veľký zmysel ako keby ísť dopredu a naháňať tie lode, ktoré tam boli na okraji. Samozrejme enemáci to vidia a ako si môžete všimnúť, tak sa rovno otáčajú smerom na nás, zasa odzadu. A toto je taká tá situácia, že musí si doslova povyberať ciele. Vojdo sa snaží storpiť Alsasku a robiť im zle ako keby vpredu s tým dedečkom. Ja sa snažím vrátiť naspäť na ten base a tento pán Žambartovi ide na stred. Samozrejme vystreli do Rigi, pretože
Liga išla mierne broadside ku mne, to znamená zasa ukázala búček. Samozrejme, ukážeš búček, dostaneš to takto. Musíte rátať s tým, keď máte takúto lodičku, tak toto je presne spôsob Stalingrada a podobných lodí, to znamená, vy ste doslova ťažký bojový krížnik, ktorý ako náhle strieľa, tak to ako keby sa strieľali z bitevky. Treba sa k tomu tak postaviť. Mogador už je v kepe. Ja som dúfal, že tie dve aliašky pôjdu obidve spoločne. Tak ako ide ten Stockton, ale bohužiaľ tá jedna sa otočila smerom naspäť. Tu mi Fridia ukázal bok. Takže predsa len nabitá APčka, tak si radšej bereš Fridia bokom. Pekných 11 zasa. Georgia nám tam zabila našu Georgiu, to je v podstate celé zlé. A teraz nastáva veľmi zlá situácia, pretože Mogador je v kepe. Ja som prebil hečka kvôli tomu Mogadorovi, aby som ho vlastne doslova vypušoval von. Ja nemám hydro, mám tu baráž, takže... Tým pádom, keby aj bol pustil torpeda, tak o nich neviem. Aliaška sa teraz aktuálne uhluje na mňa, to znamená, bude strelať po mne, ja sa potrebujem vytočiť. Chvála Bohu som to stihol predtým, než ten ostrov mi to ešte dovoloval. Do toho dojde Friedrich a teraz sa kúkni, kam a trafil Friedrich. To boli hečka za 6 litrov. Keby ten Friedrich, ja som trafil Mogadora za peknú salvu, keby ten Friedrich v tejto chvíli mal prepnuté APčka ako normálna bitevka, tak asi ma to hodne zaštipalo a zabolelo. Chvála Bohu, Roman Knipspelot si povedal, že hečka z Friedricha sú lepšie. To už do mňa strelá Aliaška, ktorú sa tam snažia trefať, teraz sa tam vracia aj Vojdo. Stále mám na boku e-booky a St. Louisa. E-booky bohužiaľ absolútne 0 bodov v strede mapy. Ale tak to tak býva, že väčšinou niekto z toho týmu musí byť akože ten slabší článok. Ja samozrejme na Friedricha volím radšej hečka, nakoľko sa ho snažím doupalovať nejakým spôsobom. Predpokladám, že pokiaľ stala hečka a mohol by zahoreť, tak by mohol zahoreť za fakt pekný damage alebo damážik. Teraz vidím, že tie dve aliašky, ktoré idú, tak sa otáčajú ku mne, sa ohľujú bokom. Takže vidíte, že prebijam APčka. Snažím sa aspoň to zadné delo zatiaľ. Neotočil som sa tak, aby som mohol brocajt Friedrichovi, ale práve aby som mohol vystreliť po tých aliaškách. A vidíš tie bomby, ktoré dostávam na loď. To keď ťa proste potrefa všetko, tak ťa to fakt bolí. Tá prvá aliaška dostala fakt za málo. Tam bohužiaľ akože... To je skôr RNG, či tam dopadne dosť veľa granátov, alebo nie. Tá druhá aliaška by mala dostať už trošku krajšie, pokiaľ si pamätám. Pokiaľ si nepamätám, tak uvidíme. Ale mám taký dojem, že tento výstav som ešte stiaľ pred tou skalou. Tak nie, tak prd, tak si zle pamätám. Tak sa ospravedlňujem, každopádne nebojte sa, toho damage tam ešte bude, lodi majú dosť. Prezrádzam, ale tak ja mám asi jasné, že keď to je video na YouTube, tak to nebude akože... 5 korunová hra. Toto mohol byť pekný výžer. Vyžeral to samozrejme neznámy pán. Tuto je snaha samozrejme dobuchať teraz tie ostatné lode. Mogador je úplne na kraji mapy. Vytorpil tam tú loď, čo tam s tým bola, už sa aj nepamätám. Doslova to, tam som si to nejako akože nevšimal, že kto tam bol s tým Mogadorom, že Mogador tam odišiel úplne na kraj. Mňa to skôr trápili presne tie lode, ktoré boli aktuálne v tomto rozpoložení a tu, pretože tuto bol problém. Ja som čakal, že táto presná aliaška, ktorá pôjde, mi pôjde bokom. Takže APčka pripravené, aliaška zrovna vychádza. To je ideálne, keď si proste počkáte na tú loď, ktorá tam ide. Hej, a bum. Kill číslo 2. Ono... Keď si medzi devinami a s krížnikom máš 115, není to špatný výsledok, fakt že nie. Toto letí na tú rigu. Samozrejme, bombác, dve citadelky, 17-800. To je proste, ako, to sú veci, ktoré sa fakt ako keby oplatí vedieť, hovorím o tej lodi, že kde sa strela, ako sa strela, čo sa s tým robí. Vtedy máte veľmi veľkú efektivitu toho, čo robíte v tej hre. Moje psíky vonku zase niekoho trhajú, takže sa ospravedlňujem, že do pozadia možno je počuť štekot, ale... Aha, fani sa vonku rozhodli robiť zle všetkému, čo ide okolo. dúfam, že je to nejaká pani poštárka.
A že by niečo nesla pani poštárka. Toto bol do Alsasky, teda do Alsače, tak, ja mám Aliašku, jen to je Alsas, alebo Alsače. Môžete to volať ako chcete. Alsaska má samozrejme obrovskú nevýhodu, ako všetci Francúzi, ja to stále tvrdím aj na streame. Oni sú strašne mekučky, oni majú strašne slabé plátovanie celé tej lode, takže do nich to padá takýmto spôsobom. Jako tam fakt to doslova farmíte ten damage. A úplne najkrajšie je na tom to, že v prípade, že by ste ich strieľali priamo hečkami. Tam je vonku normálne vrava, ty vole. Tak v prípade, že by ste ich strieľali hečkami ponad tie nadstavby a podobne, tak ich dokážete vlastne rozobrať asi úplne so všetkým. Toto je práve to, keď sa ma niekto pýta, že idem hrať strašne moc francúzsku bitevku na sekundárky. A ja mu stále hovorím, že nerob to, ja osobne to tak nestávam, pretože francúzska bitevka bohužiaľ nevydrží na tej sekundárky, takže tam je proste obrovský problém. Toto bola zase raz za zoma broadsideom, ja svietím a ja som zasvietil na e-booky predo mnou, takže to bolo do Azumy a teraz viem, že proste e-booky dojde tu toť niekam, pretože ja som svietil a e-booky má samozrejme nižší spod ako 10 kilákov, takže ja som nechytil osobne na radar. Ona sa proste akože rozsvietila samovolne na 10,2 km. Vystrel po mne, to znamená, že určite po mne poslal torpeda, hej. Teraz dostal aspoň jednu citadelku. E-booky má výhodu v tom, že má torpeda, čož ja nemám. Tuto bolo celkom dosť dobré šťastie u mňa, že ako náhle som išiel týmto spôsobom po tej e-booky, tak tá e-booky poslala tie torpeda hneď zo začiatku. Hej, teraz je vidno ako idú, že to boli hneď ako keby zo začiatku poslané, kým som bol pôvodne vytočený na tú pravú stranu delami, to znamená mierne natočený aj tou loďou, takže teraz sme doslova minuli torpeda, že som ich ani nemusel veľmi dodžovať. Samozrejme, Aliaška má najväčšiu nevýhodu v tom, že Aliaška strieľa ako bitevka, ale aj horí ako bitevka, takže vy nemáte malé horenie, máte fakt horenie, ako keby ste boli proste čistá bitevka. Tak je v tom proste trošku problém, pretože ako náhle vás bude niečo upalovať a upalovať a upalovať, tak samozrejme budete hodne trpeť. A v tomto prípade tá e-booky to urobila dobre. Toto bol taký dosť nešťastný výstrel do mňa, keby som tam mierne dopredu, e-booky je mŕtva, ale ako nemôžeš úplne všetko dať na 100% asi. Ako asi by si mohol, ale to by som nebol, ako by som akože niečo nepostaral, takže dostala to proste moc na zadek. Vojdo trafil torpedami Mogadora a tam sa tri lode snažia rozbiť ešte zbytok tej Aliašky s tou rigou. Ja samozrejme idem po e-booky. Môj problém aktuálne je v tom, že nakoľko fakt tá e-booky má lepší spod ako ja a ešte stále má torpeda, tak ja budem musieť presne robiť toto, čo vidíte. To znamená, to je to, čo hovorím. Ideš po niekom, kto má torpeda, tak sa snažíš tú loď automaticky nedržať rovnakým smerom celý čas a snaží sa točiť doľava doprava, pretože rátaš s tým, že tie torpeda ti pôjdu a väčšina ľudí posiela torpeda priamo po smere jazdy, to znamená, to je taká tá šedá výseč, ktorá ti smeruje na loď a ako náhle ty meníš mierne ten smer tej jazdy, tak máš väčšiu šancu, že ako náhle uvidíš tie torpeda, tak sa im ľahšie vyhneš, hej. Nemusí to byť vždy, že 100% že sa im vyhneš, ale stále je lepšie dostať fakt jedno torpedo ako rovno do broadsideu 2-3 a podobne. Samozrejme, aby zabilo aj jedno. Zasa e-booky, hej, zasa ten bordel. Pardon, rovno som si kýchol, ako mám pravdu. Tam mám ešte riga niekoho stiela zabiť. A toto už je fakt len súboj o tom, že či vyhrá e-booky, alebo vyhrám ja. A zadné delo. Jaj. Citadele nahorím, chvala Bohu, už ma nemá čo zapaliť, takže vlastne si prvý oheň. Inak by som dohorel. A posledná tam ostáva teta riga. Je tam aj Vojdo. Aj tá naša bitevka. Takže hovorí si, to by mohli zvládnuť. Ne, že by som nechcel aspoň 200, ale jako tam už sa nedostanem, bohužiaľ. Svoju robotu som si tu spravil. Pobuchal som všetko, čo som mohol. Všetky hily som minul. Odtankovaných síce len 1,2 milióna, ale malo to ten efekt, ktorý to mať malo. Takže tam to bolo v poriadku. A samozrejme výsledok bitky dopadol takto. Celkom pekné XP, na to, že to nemá veľmi ovlajkované, tak si myslím, že XP boli úplne super. 180 000 na devinový krížnik je akože hodne dobre skore.
Samozrejme, expy bolo vidno. My sme sa tam pootáčali a popravde mali sme dokopy 9 kg. Každý sme mali po 3 kg, takže... Takto sa, tomuto sa proste povie pekná tímová spolupráca. Takzvané poťahali sme si. Mali sme niekedy dávnejšie hry, kde sme fakt dali, že 12 kg z 12 dokopy ako divízia, ale bohužiaľ vtedy sa ešte natáčalo, nenahrávalo a nestreamovalo, takže takáto hra možno do budúcnosti príde. Každopádne toto bola ukážka Aliašky a ukážka toho, a ako sa dá pekne s tou loďou zahrať a prečo, keď sa mi niekto spýta, že či odporúčam samozrejme Aliaška, Ozum a podobne, tak v mojom prípade a v mojom ponímaní toho, čo ako mne sa dobre hrá s tými loďami, tak v mojom prípade lepšia Aliaška. A každopádne 800 tisíc v čistom, toto je v čistom kreditov, je proste brutus, hej? Takže ako zarobiť 800 je úplná parádička, takže toľko to, chlapci a devčatá, Aliaška Black v podaní našej trojdivízie. Dúfam, že sa vám páčilo a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Nezabudnite si dať odber alebo to zdieľať. A pokiaľ máte akýkoľvek postreh, kľudne píšte dole do komentára, budem veľmi rád za akýkoľvek postreh, ktorý vás napadne pri sledovaní tohto videjka. Ďakujem pekne a želám krásny zbytok dňa.